Tak a mám tu ďalší model od kanadskej firmy Godin, tentokrát je to nástroj s názvom Godin Summit. Je to gitara, ktorej telo sa skladá z dvoch druhov dreva, zadná časť je mahagonová a predná doska je z žihaného javoru. Krk gitary je vyrobený z mahagonu a na hmatníku je eben. Gitara je osadená snímačmi od firmy Seymour Duncan, sú to dva humbuckery. A taktiež na gitare nachádzame spoustu vymožeností, ako je už u firmy Godin zvykom. Jednou z nich je trebárs HDR systém, ktorý nám poskytuje možnosti aktívnej elektroniky. Ďalej je tu kobylka, ktorá je zapustená do mahagonovej časti gitary, takže tu vidíte, že je to až v tej spodnej časti. Pre zlepšenie sustainu sú tu struny natiahnuté skrz telo. Krk je prichytený 4 šroubami k telu. A máme tu 5 polohový prepínač. Takže v podstate ešte okrem tých dvoch humbuckerov môžeme využiť možnosť rozepínania cívek.